To je dobro, Ano. Ano, sklabem ťa, Ano, sklabem ťa. Ano. Joj, Ano. Ano, sklabe ta Zuzka, sklabe. Ano. Potom si myslia, že ty si môj koník, no. Ano. Ano, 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 ano. Ano. Čo to tam máš? No čo to tam máš? Kúpec. No čau. Ako sa vede? Takom nedám. Ahoj. Ahojte. Oh, yeah.
Nevie sa rozhodnúť, koho napadnúť. Fú. Áno, do tohto som vstúpila. Skúste bližšie ku plotu. Thank you.